Vítam vás na mojom kanáli Jednoducho bez lepku. Túto zálievku som si obľúbila hlavne k rybám, ale môžeme ju použiť aj ku grillovanému mäsu alebo inej zelenine. Na jej prípravu budeme potrebovať 1 čajovú lyžičku trstinového cukru, pol kávovej lyžičky soli, 1 čajovú lyžičku tamary sojovej omáčky, 2 čajové lyžičky olivového oleja, citrónovú šťavu z polovice citróna, korenie na ryby a čerstvé bylinky. Ja používam najradšej rozmarín. Úplne jednoducho si zmiešame všetky suroviny, a to trstinový cukor, soľ, sojovú omáčku, citrónovú šťavu, korenie na ryby, olivový olej a čerstvé bylinky. Celú túto zmes poriadne premiešame, môžeme si ju pripraviť už skôr, vložiť do chladničky a občasne premiešať. Dobrú chuť! Ak sa vám video páčilo, zvážte odber a dajte like.